Ja som veľmi rada prijala túto ponuku, pretože ten projekt sa mi veľmi páči a veľmi sa stotožňujem s myšlienkou dobrovoľníctva a myslím si, že na Slovensku je veľa mladých ľudí, ktorí by sa chceli tejto téme venovať a možno nevedia kde alebo nevedia ako. Takže možno práve takýto pozitívny príklad by ich mohol niekde nasmerovať. Možno práve v tom zmysle, že sa dá upriamiť veľa mladých ľudí, ktorí by sa chceli venovať dobrovoľníctvu, možno predstaviť veľa organizácií, ktoré sa už takémuto niečomu venujú a nejakým spôsobom dať dokopy tých, ktorí chcú pomáhať s tými, ktorí pomoc potrebujú. No, budem sa snažiť predovšetkým, ak by som si to nemyslela, tak by som sa asi do toho projektu nepúšťala, takže určite sa budem snažiť, aby možno aj práve tým môjim príkladom som ukázala, že sa dá pomáhať vo voľnom čase alebo dá sa venovať ľuďom okolo seba. A asi je to naozaj, v mojom prípade asi je to len o tom pozitívnom príklade, lebo veľa iného asi nenarobím. Na dobrovoľníctve si cením asi najviac to, že pri dnešných možnostiach využitia voľného času sa ľudia rozhodnú ten svoj voľný čas, ktorého možno nemajú až tak veľa, venovať niekomu inému, kto ho potrebuje a kto ho ocení. A je to vždy bez nároku na akýkoľvek honorár alebo iné ohodnotenie, je to skrátka naozaj pre ten dobrý pocit a to si veľmi cením. Tak moje občianske združenie Svetluška je zamerané na deti a seniorov, to znamená, že primárne sa venujeme práve tejto téme, ale mne osobne sú veľmi blízke aj zvieratá, takže ak sa deje akákoľvek akcia, ktorá podporí nejaký útulok alebo niečo podobné, tak sa veľmi rada zúčastním aj na takýchto veciach. Ďakujem pekne za rozhovor.